Čaute, MTBikery. Dnes mám pre vás asi najviac žiadané video zo servisných tém. Konkrétne to bude teda nastavenie prešmykača. Pred samotným nastavením prešmykača, teda horného a dolného dorazu prešmykača, sa uistíme, že telo prešmykača je vodorovné voči prevodníku. To znamená, že nemáme tam žiadny pohyb do strany. A taktiež sa uistíme, že vzdialenosť od prevodníka ku prešmykaču je 2 až 3 mm. Túto vzdialenosť si môžeme veľmi jednoducho skontrolovať pomocou 3 mm imbusu. Ten by mal pekne zapadnúť medzi prevodník a prešmykač. Keď bude vzdialenosť medzi prešmykačom a prevodníkom príliš veľká, reťaz vám môže prepadnúť dopredu. Naopak, keď bude vzdialenosť príliš malá, teda menej ako 2 mm, tak vám prešmykač bude šúchať o prevodník. Ak váš prešmykač bude vyžadovať zmenu, či už vertikálnu alebo horizontálnu, jeden malý tip pre vás je, že si poznačíte, kde prešmykač bol doteraz, čiže napríklad takúto jednoduchou páskou si zaznačím miesto, kde prešmykač bol. A pomocou 5 mm imbusu môžeme povoliť svorku, ktorá nám drží prešmykač na sedlovej trúbke a spraviť nastavenie podľa potreby. Môžeme pristúpiť k nastaveniu dorazov prešmýkača, na to budeme potrebovať krížový šrobovák a pomocou skrutiek, ktoré sú na tele prešmýkača, nastavíme horný a spodný doraz, ktorý obmedzuje pohyb tej klietky a zamedzuje tomu, aby nám reťaz spadla z prevodníkov. Celá idea v nastavení prešmýkača spočíva v tom, že klietku prešmýkača nastavíme tak, aby medzery medzi klietkou a reťazov boli čo možno najmenšie a reťaz bola stále v pomyslenom strede tej klietky. Pred samotným nastavením prešmýkača je dobre povoliť si lanko, aby nám neovplyvňovalo pohyb tej klietky, keď budeme nastavovať tie limitné skrutky. Takisto je dobre pri riadidlách alebo pri radení, záleží od typu bicykla. Na cestných to býva na kábli, pri horských bicykloch to býva pri radení. Čiže túto skrutku povolíme v smere hodinových ručičiek. Keď dosiahneme nakoniec, tak dáme tam nejaké 2-3 otáčky späť, aby sme potom mali nejakú mieru nastavenia, keby náhodou to lanko bolo príliš našponované. Teraz môžeme pristúpiť k nastaveniu spodného a horného dorazu. Začneme teda s tým spodným, ktorý väčšinou býva označeným písmenom L. Ak nemáte na tele prešmykača skrutky označené žiadnymi písmenami, tak najjednoduchší spôsob, ako to zistíte, je, že začneme krútiť jednou skrutkou. Vidíme, že nič sa nedeje. Tak skúsime tú druhú a vidíte, že prešmykač sa pohybuje. Teraz sa budeme snažiť nastaviť klietku prešmykača tak, aby reťaz šla stredom a medzery medzi prešmykačom a reťazou boli rovnaké. V tejto fáze prehodíme zadnú prehadzovačku na najľahší prevodový stupeň, čiže na najväčšie koliesko. Vrátime lánko na pôvodné miesto a pritiahneme skrutku a otestujeme radenie. Čiže zaradíme na väčší prevodový stupeň a zaradíme späť. V tejto fáze nás absolútne nezaujíma, ako radí prešmyk na najväčší prevodník. Zaujímame sa len o to, ako rýchlo je prešmyk schopný podradiť na nižší prevodník. Čiže tá rýchlosť je celkom slušná. Zase ten pohyb na ten vyšší prevodník nás zatiaľ nezaujíma. To nastavíme neskôr. Sledujeme len pohyb na nižší prevodník. Ak sme spokojní, môžeme pristúpiť na ďalší krok. Ak je tá rýchlosť neadekvátna, alebo chceli by ste to mať rýchlejšie, zase treba sa pohrať s tou limitnou skrutkou označenou písmenou L a nastaviť ten prešmyk podľa vašich preferencií. Pred ďalším krokom si vzadu preradíme na najťažší prevod. Tým sa nám reťaz posunie čo možno najviac doprava a takisto si preradíme na veľký prevodník. Teraz sa pozrieme na nastavenie horného dorazu. Skrutka v tomto prípade je označená písmenom H a ide nám o to, aby medzera medzi vonkajšou klietkou prešmýkača a reťazou
bola čo možno najmenšia, čiže aby reťaz nešúchala, ale aby tá medzera nebola príliš veľká, aby nám pri preraďovaní nezhodila reťaz z prevodníku. Čiže zase pozeráme z vrchu a otáčaním skrutky nastavíme prevodník tak, aby tá medzera bola čo možno najmenšia. V prípade, že pri nastavovaní horného dorazu prešmýkač má problém dostať reťaz na najväčší prevodník, v tom prípade treba povoliť skrutku na lanku a dotiahneme lanko, alebo použijeme nastavovaciu skrutku pri riadidlách. Po nastavení samozrejme vyskúšame. Počujete, že reťaz teraz šúcha o prešmýkač, čiže budeme musieť posunúť prešmýkač ešte viac von od bicykla, aby nám reťaz nešúchala o prešmýkač. Keď máme nastavené, neostáva nám nič iné, ako skontrolovať naše nastavenia, čiže vyskúšame radenie. Reťaz by mal ísť bez problémov dole a zase späť na najväčší prevodník. Takisto môžeme skúsiť zadu zaradiť najľahší prevodový stupeň a počúvať, či v takejto extrémnej situácii nebude reťaz šúchať o prešmýkač. Samozrejme, jazdiť takto nedáva žiadny zmysel, ale je dobre vedieť, že máme tu reťaz nastavenú tak, že aj v takejto extrémnej situácii nás nebude nič obťažovať šúchaním reťaze a podobne. V prípade, že na vašom bicykli máte prevodníky 3, postup je úplne taký istý, nakoľko na tom strednom prevodníku sa nenastavuje žiadny doraz, čiže na tom strednom prevodníku sa to doľaďuje len indexáciou toho lanka. Keby náhodou sa vám stane, že na tom strednom prevodníku vám to zle radí, tak to treba doľadiť iba napätím lanka. Určite ste si všimli, že nastavenie prešmýkača vám ukazujem na cestnom bajku, respektíve toto je gravel bike, ale to nastavenie je rovnaké, či už sa to jedná o cestný, o gravel, horský bicykel. Tak tuto máte. Dúfam, že odteraz už nastavenie prešmýkača pre vás nebude nočnou morou, ale radosťou. Určite nám dajte vedieť dolu v komentoch, ako vám to šlo, a po prípade ešte, ak by ste sa chceli niečo spýtať. Samozrejme, každý like poteší, tak neváhajte a dajte nám jeden. Ak ste sa doteraz ešte nesubscribili, tak určite urobte, aby ste nepremeškali ďalšie zaujímavé videá. Čaute!